Chalani, aký máte názor na Rosického? Čurák! Počúvaj ma, kamarát, ty si debilko, ty nevíš, kde si? Šuline! Ty myslíš, že keď ti hrali v Arsenále a zaplatili tvoje babke dovolenku, tak si myslíš, že teraz si najvác? Ty si debilko obyčajný, to čo vyprával na Slováka, ty kokot pojebaný. Zdechni! Piči! Umri! Piči, Šuline! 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 Druhý názor! Prečo závidí Slovákov, že postúpili a vy sa nepostúpili? Ty smrad vyjebaný! Rosický! Katebuke! Ringla! Ringla! Ty smrad pojebaný! Ty kokotko! Ty chodebo pořádku! Si obyčajný sráč! Keby ste vedeli na fotbal, hráte ho! Jaže! Vy si vyjebaný! Cimrdale! Slovensko! Slovensko! Obyčajný zmrt! Zdechni! Konec filma.